Vítajte pri ďalšom videu. Ukážeme si, ako nakupovať na eBay. Pre nakupovanie na eBay potrebujete mať účet na PayPal alebo aspoň kreditnú kartu, napríklad Visa. Takže keď máte vytvorený účet, môžete sa aj prihlásiť a vyhľadať produkt, ktorý chcete kúpiť. Napríklad idem kúpiť náplň do tlačiarne. Nájdem si ponuku. Môžete si pozrieť aj informácie o danom produkte. Ďalej poštovné. Je tu vidíme za euro na Slovensko. Pri iných veciach môžete použiť vyhľadávanie naľavo, kde môžete špecifikovať napríklad zaslanie zadarmo. Tu je celosvetová pošta zadarmo, alebo tu ďalej môžete nastaviť kúpiť hneď teraz, takže tu budú fixné ceny. A vrátim sa späť k môjmu produktu. Môžem si pozrieť ďalej hodnotenie predajcu, čo je dosť dôležité pri nakupovaní. Vlastne všeobecne vidíte jeho percentuálne hodnotenie tu a tu vidíme negatívne skúsenosti od ľudí za posledný mesiac. Vidíme, že prevládajú pozitívne, 10 000 za mesiac a 30 negatívnych. Píše sa tu o rôznych skúseností ľudí. Ale nájdeme tam aj mnoho pozitívnych teda. Takže pokračujem ďalej v nakupe na Buy It Now tlačidlo. Hodí nás to na stránku eBayu, kde vidíme adresu a tak. Klikneme na ďalej. Zadám heslo. No a tu vidíme výslednú sumu, z ktorej karty to bude brať, kam sa to pošle. Následne stačí kliknúť na potvrdiť a zaplatiť. Prebehne platba. A tu máme takú sumarizáciu zásielky. Máme tu na približný čas doručenia, niekedy medzi marcom 10 až 14. Vlastne to bude trvať nejaký ten mesiac. Svoju zásielku môžete sledovať kliknutím na My eBay, na Purchase History, kde môžete sledovať svoje aj staršie zásielky, stav svojich objednávok a tak. Napríklad kliknem na sledovacie číslo a malo by to zobraziť informácie, ale asi nic z toho. Takže vidím tu na históriu, kde môžem nechávať hodnotenie skúsenosti. Ďalej viac akcií je tu napríklad kontaktovanie predajcu, keď je nejaký problém, nedošlo to, vrátenie produktu, to je tu keď ste to nedostali, potupné produkty a tak ďalej. Takže to je asi všetko. Ďalej možno môžete vytvárať nejaké kolekcie, nejaké zoznamy produktov. Vidíte, tu mám nejaké vytvorené. Teda napríklad, ak nájdete nejaký produkt, ktorý vás zaujme, napríklad nejaké hodinky,
Môžete si ich pridať do kolekcie. Napríklad do kolekcie hodinky. Si pridám, keď ma niečo zaujíma. Ďalej do zoznamu sledovania, kde budete na to upozorňovaní stále, keď sa zmení cena za akcia alebo znova sa to tam objaví. Ďalej do zoznamu želaní, to sú podobné zoznamy ako nejaké kolekcie. To je zoznam sledovania, zoznam želaní, to sú nejaké moje zoznamy sledovaní. Wishlist, zoznam želaní. Takže to je asi všetko. V prípade nejakých otázok s nákupom na eBay môžete ma kontaktovať v komentároch na YouTube alebo na stránke. Čauko.